Dámy a páni, tak ako sme avizovali na Facebookovej stránke Slovenskej federácie karate, máme k dispozícii obchod so športovými potrebami v hore na vedľajšej tribúne. Napravo hore je obchod so švajčiarne, kde je k dispozícii kimona a rôzny iný športový materiál. Kto má záujem, chrániče, rôzne jontové nápoje, poprosím k majčernej hore od rozhodcov, v pravom hore, predajne majčernej.